Ahojky, v dnešnom videjku si urobíme veľmi jednoduchý a fajný receptík, kde budeme potrebovať kokos. Bude ako hlavná ingrediencia. Mám takýto kokos bio. Takže ten si vsypám do misky. Takáva si polovicu. Potom budeme potrebovať rýžový sirup ako slad a mandle. Môžete použiť kľudne mandľovú múku, ale ja mám celé mandle a idem ich teda posekať na drobné kúsočky. Snáď bude to také jemnučké ako mandľová múka. Keď chcete, kľudne môžete si nechať aj také väčšie kúsočky. Podľa toho, ako to máte radi. Takže rozmixovala som to úplne na jemno a pridám teda dávku týchto mandlí. A tento rýžový sirup. A to sú vlastne 3 ingrediencie, ktoré sú tie hlavné. Ja to aj takto otvorím, aby mi to išlo rýchlejšie a lepšie. Ak sa to dá. Hej. Tak. Dáme tam ešte esenciálny olej. Ja mám teraz tangerinku, ale môžete kľudne lemon alebo divoký pomaranč. Tak. A ešte tu mám esenciálny olej, madagaskarskú vanilku. Takže tu tam tiež dám 1-2 kvapôčky. Wow, to sa prekrásne rozvoňalo s tou mandarinkou a s touto vanilkou. Je to teraz moja obľúbená vôňa. Dávam si to aj na miesto voňavky alebo aj do difuzéru. Takže prekrásna, nádherná madagaskarská vanilka a tangerínka. Budete vonieť ako koláčik. Naozaj, že je to pecká. No a teraz celé to idem takto premiešať. Tak. Aby sa mi to spojilo. Treba, tak ešte dám do toho ten rýžový sirup. Takže takto. Ešte tam teda dám. Tak. A ešte to premiešam. Malo by nám tu vzniknúť také cestíčko, ktoré bude spolu dobre tvarovateľné a z toho budeme potom robiť hrúdky, ktoré budeme máčať v horkej čokoláde. Idem do toho rukou, aby som vedela, že aké to je. Tak, už sa to dobre lepí. Tak a celé sa to snažíme prepracovať, aby sme dostali z toho takú hmotu, ktorá nebude lepivá. Ak bude veľmi lepivá, tak pridáme tam kokos alebo mandle. Ak bude málo lepivá, tak pridáme tam ešte ten slad. Tak. Takže takto mám výbornú konzistenciu. Je taká mierne lepivá. No a idem skúsiť, že ako sa budú z toho tvarovať nejaké guľky alebo valčeky môžete z toho robiť. Hej, takže ide z toho pekne urobiť guľka. Takže takto to budeme robiť. A tie guľky potom budeme mačať v horkej čokoláde. Takže guľky, hrúdky, valčeky, štvorčeky, čo chcete. Fantázii sa medze nekladú. Takže takto. Kľudne, ak by ste chceli, môžete si do toho ešte zakomponovať aj nuka mandľu. A bude to skôr ako také Raffaello chutiť, dá sa povedať. Ale teda veľmi podobne. Hej, len ja už tam mám zakomponované takto mandle. Ale kľudne môžeme aj
dnu zakomponovať ako také prekvapenie mandľové, alebo kľudne môžete do toho dať nejakú sušenú višňu, hrozienko alebo sušenú slivku. Popustíte úzdu fantázii, že čo máte radi, tak to si do toho dajte. No a takto pokračujem, kým urobím všetky tie guľky. Aj sa vám to veľmi lepí na ruky, tak vždycky pomôže, keď si umyjete ruky v studenej vode. Hej, a takže kľudne nejaké každé 3 guličky si môžete umývať aj ruky, aby sa vám to nelepilo tamto cesto a bude to úplne v pohodičke. No a ešte sme si nepovedali elementy, takže aj kokos, aj mandle patria do elementu zem. Ryža patrí do elementu kov, ale keďže je to ryžový sirup, že je to sladké, tak tiež to patrí do elementu zem. No a vanilka tiež patrí do elementu zem. Mandarinka je kvôra a mandarinka by nám mohla patriť do elementu oheň ako mandarinková kvôra. Takže máme pokryté tieto elementy. A sú to veľmi jednoduché koláčiky, ktoré zvládnete naozaj, že každý. A horká čokoláda tiež potom patrí do elementu oheň. A budem to rozpúšťať aj s kokosovým tukom alebo s kakaovým maslom. A to patrí zase do elementu zem. Takže týmito guličkami najviac vyživíme srdiečko, tenké črevo, perikard, trojitý ohrievač a slezinu, žalúdok, pankreas. Takže sú to sladkosti, ktorým ešte potešíte aj svoje vnútorné orgány. Tak, keď máme tie guličky urobené, tak necháme ich zachladnúť. Najlepšie do chladničky alebo do studenej špajzy a až potom ich budeme mačať. Minimálne hodinu ich necháme zachladnúť.